otápa pri náradí. To je na mäso, toto nie? Volá sa to zverák. Takže pre zvieratá. Juliana zase v kuchyni. Kedy to vieš umývať, keď to pokrajaš? Čiže na není umyto? A odnesú si to všetci ostatní. Pokiaľ to teda Mišo nedá nekomu na starosti inému, tak myslím si, že budeme ozaj hľadovať. Čo? Čo? Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.50 na Markíze.